Vážení obyvatelia Slovenskej republiky, my sme Anonymous. Dovoľte nám najprv popísať pozadie našej kampane proti občianskej iniciatíve My sme 99% na Slovensku. 17. septembra sa v Zuccotti Parku v New Yorku začali zhromažďovať ľudia, ktorí presadzujú myšlienky demokratického sveta bez korupcie, bez násilia a bez nenásytnosti. Veta My sme 99% sa stala hlavným sloganom tohto hnutia. Ľudia boli, sú, ale aj budú zatýkaní za mierumilovné vyjadrovanie tejto myšlienky po celom svete, pričom zásahy polície sú sprevádzané brutalitou zo strany moci. Napríklad na americkej univerzite v meste Davis dvaja policajní dôstojníci použili na pokojne protestujúcich študentov sediacich na zemi slzný plyn, čo na ich zdraví zanechalo negatívne následky. Skupina, IDEA, alebo aj hnutie Anonymous celosvetovo podporuje akcie Occupy, či už organizačnou výpomocou, dodávaním potravín pre protestujúcich, alebo informovaním médií. Členovia Anonymous napríklad zverejnili identity väčšiny policajtov, ktorí porušili zákon použitím násilia a iných brutálnych techník na protestujúcich. Pravdepodobne ste už narazili na momentálne prebiehajúcu kampaň občianskej iniciatívy 99% formou billboardu, ktoré sú po celom Slovensku, alebo reklamy na internete, ktorá je na mnohých veľkých webových portáloch, či reklame médiách v hlavnom vysielacom čase. Týchto slovenských 99% však úplne zneužilo dobré meno a posolstvo myšlienok, ktoré sa rozšírili vďaka protestujúcim ľuďom. My, Anonymous, ľudia z Occupy, a ako aj 99% sa dištancujeme od vzniknutej občianskej iniciatívy 99% a budeme konať s tým najlepším vedomím a svedomím proti nej. Vyzývame týmto občanov, médiá, ale aj samotných členov občianskej iniciatívy 99%, aby netolerovali tento pokus o manipuláciu verejnej mienky, ako aj pokus o dezinformáciu a zneužitie mena za masívnej podpory mainstreamových médií. Budeme konať, a verte, že na to nezabudnete. Sme Anonymous, sme Legia. Neodpúšťame, nezabúdajme, očakávajte nás.